Sladučké bábetko alebo tvrdý šéf. Ten chlapec možno niečo tuší. Ty vieš hovoriť? Kukukaka. Dostať takéhoto brata. Nie som obyčajné dieťa. Čo nepovieš? Som tu na misii. A konečne sa dali dokopy. To je milé. Bude výzva. Musím spacifikovať chlapca. Sledujú nás. Dobre. Dobre. Premiéra bláznivej. Rodičia. Ako by tu mali malú poradu. Tajnej misie sa volá Baby Chef. V piatok o 20.35 na Jojke. What